Železničné dráhy sú železničné trate a vlečky. Železničné trate tvoria dopravnú cestu železničným vozidlám na účely železničnej dopravy. Podľa účelu, významu a vybavenia sa členia na hlavné a vedľajšie. Železničnú sieť tvoria železničné trate, stanice, terminály a všetky druhy pevných zariadení, ktoré sú potrebné na zaistenie bezpečnej a nepretržitej prevádzky. Vlečka je železničná dráha, ktorá slúži na pohyb železničných vozidiel pre účely nákladky, výkladky tovaru v podnikoch, skladoch, termináloch a ústí do železničnej trate priamo alebo prostredníctvom inej vlečky. Prevádzkovateľom dráhy je fyzická osoba alebo právnická osoba, ktorá prevádzkuje dráhu ako jej vlastník alebo na základe zmluvy s jej vlastníkom. Prevádzkovanie dráhy je správa, obsluha a zabezpečenie prevádzky dráhy v stave, ktorý umožňuje bezpečnú a plynulú dopravu na dráhe a organizovanie dopravy na dráhe. Prevádzkovanie dopravy na dráhe je výkon činností, ktorými sa zabezpečujú prepravné potreby. Jedná sa najmä o používanie a vedenie dráhového vozidla, zostavovanie, brzdenie a sprevádzanie vlaku. Železničný podnik je podnikateľský subjekt, ktorého predmetom činnosti je poskytovanie dopravných služieb s cieľom zabezpečovať železničnú prepravu tovaru a osôb, pričom zabezpečuje aj ťažnú silu alebo len ťažnú silu. Pre účely tohto predpisu sa na označenie železničného podniku používa termín dopravca. Dopravná činnosť je súhrn pracovných postupov zabezpečujúcich prevádzkovanie dráhy a dopravy na dráhe podľa platných prevádzkových predpisov a technologických postupov prevádzkovateľa dráhy a dopravcu. Dopravňa je miesto na dráhe určené na riadenie dopravy. Tieto sa delia na dopravne s kolejovým rozvetvením, stanice, výhybne a odbočky, bez kolejového rozvetvenia, hlásnice, hradlá a oddielové návesidlá s automatickou činnosťou. Stanica je dopravňa s kolejovým rozvetvením a stanoveným rozsahom poskytovaných prepravných služieb. Výhybňa je dopravňa s kolejovým rozvetvením, ktorá umožňuje križovanie a predchádzanie vlakov alebo jazdu vlakov z jednej na inú traťovú koľaj tej istej trate. Odbočka je dopravňa umožňujúca jazdu vlakov z jednej trate na druhú. Prípojná stanica je dopravňa, do ktorej je zaustená trať s diaľkovo obsluhovaným zabezpečovacím zariadením alebo trať so zjednodušeným riadením dopravy. Riadiaca stanica je dopravňa obsadená oprávneným zamestnancom, ktorý riadí dopravu na príslušnej trati. Po A so zjednodušeným riadením dopravy a po B s diaľkovo obsluhovaným zabezpečovacím zariadením. Spravidla so sídlom centra riadenia dopravy diaľkovo obsluhovanej trate. Hlásnica je dopravňa na šírej trati s telefonickým dorozumievaním. Hradlo je dopravňa na šírej trati s poloautomatickým traťovým zabezpečovacím zariadením. Oddielové návesidlo s automatickou činnosťou, tzv. Automatický blok a automatického hradla, je neobsadená dopravňa na šírej trati zapojená do traťového zabezpečovacieho zariadenia so samočinnou obsluhou závislou na obsadení a uvoľnení nasledujúceho traťového oddielu. Nákladisko je miesto na šírej trati s manipulačnou odbočnou koľajou na nákladku a výkladku vozňoru. Zastávka je prevádzkovateľom dráhy označené miesto na šírej trati alebo v obvode stanice určené pre výstup a nástup cestujúcich. Trať s diaľkou obsluhovaným zabezpečovacím zariadením DOZZ je trať, úsek trate, na ktorej sa zabezpečovacie zariadenie obsluhuje vo všetkých ovládaných dopravniach a nákladiskách z riadiacej stanice. Trať so zjednodušeným riadením dopravy je trať alebo úsek trate, kde je doprava organizovaná tak, že v určených úsekoch sa pohybuje len jeden vlak alebo posunujúce vozidlo, prípadne vlakový personál má vopred určené dopravne, kde sa vlaky križujú alebo predchádzajú. Trate s diaľkovým obsluhovaným zabezpečovacím zariadením a so zjednodušeným riadením dopravy sú uvedené v tabuľkách traťových pomerov.
Medzistaničný oddiel je priestorový oddiel ohraničený z oboch strán stanicami alebo výhybňami. Medzistaničný úsek je šíra trať bez ohľadu, či je rozdelená na traťové oddiely. Traťový oddiel je priestorový oddiel ohraničený najmenej z jednej strany oddielovým návesilom. Priestorový oddiel je časť trate medzi dvoma dopravňami. Šíra trať je trať medzi dvoma susednými dopravňami alebo medzi dopravňou a miestom, kde trať končí. Hranicou medzi šírou traťou a dopravňou, stanicou, výhybňou, prípadne odbočkou je vchodové návesidlo, rýchlobežníková tabuľka alebo náves pred zážadlom, kde trať končí. Na dvojkolajných tratiach bez vchodového návesidla pri nesprávnej kolaji je to miesto na úrovni vchodového návesidla správnej koleje. Na šírej trati môžu byť zriadené stanovištia na obsluhu odbočiek, vlečiek, nákladísk, priecestných zabezpečovacích zariadení a zastávky. Grafikón vlakovej dopravy je určená organizácia vlakovej dopravy, z ktorej vyplýva typová činnosť všetkých železničných organizačných zložiek súvisiaca s vlakovou dopravou. Chod vlaku alebo dráhového vozidla je pohyb dopravného prostriedku po dráhe. Pre účely tohto predpisu sa používa termín jazda. Pre označenie vpravo alebo vľavo za jazdy vlaku PMD, prípadne posunucieho dielu, je rozhodujúci smer jeho jazdy alebo pohybu. Pre označenie polohy vpravo alebo vľavo je rozhodujúci smer od začiatku ku koncu trate. Začiatok a koniec trate je uvedený v tabuľkách traťových pomerov. Jazda podľa rozhľadu. Je jazda riadená len rozhľadom ručnovodiča vedúceho dráhového vozidla tak, aby dráhové vozidlo bezpečne zastavilo pred iným dráhovým vozidlom, hlavným návesidlom, platným pre jeho jazdu v pole zakazujúcej jazdu a podľa možností pred inou prekážkou. Jazda správnym smerom. Po správnej kolaji je jazda vlaku na dvojkolajnej trati pravej kolaji v smere jeho jazdy. Jazda vlaku po nesprávnej kolaji je jazda po ľavej kolaji dvojkolajnej trate, ak nie je táto kolaj vybavená obojsmerným traťovým zabezpečovacím zariadením. Jazda proti správnemu smeru je jazda vlaku po ľavej kolaji na dvojkolajnej trati, ak je táto kolaj vybavená obojsmerným traťovým zabezpečovacím zariadením. Križovanie je vyhnutie sa vlakov opačného smeru v dopravni pri prevádzke po jednej traťovej kolaji. Náskok je dohodnutý, nariadený alebo dosiahnutý skorší príchod, prechod alebo odchod vlaku oproti cestovnému poriadku. Poradie vlakov je časové usporiadanie príchodov, odchodov a prechodov vlakov bez ohľadu na smer ich jazdy. Predchádzanie je vyhnutie sa vlakov rovnakého smeru. Dostihnutie je príchod ďalšieho vlaku rovnakého smeru do dopravne pri zachovaní sledu vlakov. Sled vlakov je časové poradie vlakov idúcich v rovnakom smere podľa plánu daného GVD alebo podľa usporiadania v reálnom čase. Následný medzičas je najkratší čas potrebný na zabezpečenie plynulej a bezpečnej jazdy vlakov do najbližšej stanice, z ktorej je možné predchádzanie, alebo do najbližšej odbočky, z ktorej jeden z vlakov predchádza na odbočnú trať. Medzi odchodom, prechodom jedného vlaku zo stanice a odchodom, prechodom následného vlaku z tej istej stanice po tej istej traťovej kolaji do toho istého priestorového oddielu. Dopravná koľaj je koľaj určená na dopravu vlakov, to jest koľaj vchodová, odchodová, prechodová, predbiehacia a čakacia. Hlavná staničná koľaj je dopravná koľaj, ktorá je priamym pokračovaním priebežnej traťovej koľaje aspoň na jednom z hlaví, prípadne je určená koľaj prevádzkovým poriadkom. Staničná koľaj je koľaj stanici, výhybni alebo v dopravni s koľajovým rozvetvením na trati so zjednodušeným riadením dopravy, ohraničená príslušným námedzníkmi alebo výhybkami. Staničné koľaje sa rozdeľujú na koľaje dopravné, manipulačné a koľaje pre osobitné účely, môžu byť priebežné a slepé. Koľaj na šírej trati sa nazýva traťová koľaj. Traťová koľaj, ktorá spája dve susedné dopravne s koľajiskom, je priebežná traťová koľaj.
Koľajová spojka je spojenie dvoch susedných koľají pomocou výhybiek. V prevádzkovom poriadku je uvedené, či môžu alebo nemôžu byť na koľajovej spojke odstavené dráhové vozidlá. Manipulačná koľaj je koľaj určená na manipuláciu s vozidlami. Koľaj zriaďovacia, výťažná, opravová, dezinfekčná, odovzdávková, nákladková, výkladková, odstavná a podobne, ktorá nie je spravidla určená na dopravu vlakov. Obsadená koľaj je koľaj, v ktorej priechodnom priejezde sa nachádza vlak alebo dráhové vozidlo. Odvratná koľaj je koľaj zabraňujúca nežiaducej jazde vozidiel do vlakovej, prípadne posunovej cesty. Slepá koľaj je koľaj ukončená zarážadlom, ak pred ním nie je hlavné návesidlo s návesťou stoj. Spojovacia koľaj je koľaj spájajúca jednotlivé časti alebo obvody stanice, prípadne na ne nadväzujúce koľajové zariadenia iných služobných odvetví, prípadne spájajúca stanice v železničnom uzle alebo stanicu s traťou, ak nejde o traťovú koľaj, alebo stanicu s vlečkou. Záchytná koľaj je slepá koľaj odbočujúca z traťovej koľaje a je určená na ochranu obsadeného priestorového oddielu. Zhlavie je rozvetvenie staničných koľají pomocou výhybiek. Návesť je viditeľné alebo zvukové vyjadrenie rozkazu alebo inej informácie. Návesť môže byť dávaná rukou, návesnou pomôckou, zástavkou, lampášom, píšťalkou, trubkou a podobne. Húkačkou, návesnými znakmi návestidiel alebo sa môže nahradiť príkazom. Základná návesť chodových, odchodových, cestových a oddielových návestidiel bez automatickej činnosti je návesť stoj. Základná návesť oddielových návestidiel s automatickou činnosťou v smere jazdy udeleného traťového súhlasu je návesť voľno. V smere, pre ktorý nie je udelený traťový súhlas, návesti oddielové návesidlo s automatickou činnosťou návesť stoj alebo je zhasnuté. Oddielové návesidlo s automatickou činnosťou, ktoré je zlúčené s predzvesťou chodového návesidla, má základnú návesť výstraha. Základná návesť krycích návestidiel je spravidla návesť voľno. Ak má hlavné návesidlo základnú návesť stoj, základnou návesťou jeho samostatnej predzvesti je návesť výstraha. Ak má hlavné návesidlo základnú návesť voľno, má jeho samostatná predzvesť základnú návesť voľno. Základná návesť samostatnej opakovacej svetelnej predzvesti zodpovedá základnej návesti predzvesti a je doplnená bielým svetlom. Základná návesť zriaďovacieho návesidla je posun zakázaný. Opakovacie zriaďovacie návesidlá sú zasnuté. Návesidlo je prenosné alebo neprenosné technické zariadenie, pomôcka alebo predmet, ktorým sa dáva návesť. Návesná strana je strana návesidla ukazujúca návesť. Návesný styk je vzájomné návesťami uskutočňované dorozumievanie medzi zamestnancami, ktorí návesti dávajú a návesti prijímajú. Návesný styk možno podľa potreby uskutočňovať i telefonicky, rádiovým zariadením alebo rozhlasom. Ručná návesť je návesť dávaná vždy osobne zamestnancom. Ručné návesti pri posune, ručná návesť stoj, ručná priľúvacia návesť a podobne. Oprávnený zamestnanec je spôsobilá osoba, ktorá na základe pracovnej náplne je poverená vykonávať určené činnosti. Spôsobilou osobou sa rozumie osoba určená prevádzkovateľom dráhy alebo dopravcom, ktorá je odborne a zdravotne spôsobilá podľa všeobecne záväzných predpisov a podľa prevádzkových predpisov prevádzkovateľa dráhy pre činnosti pri prevádzkovaní dráhy alebo podľa predpisov dopravcu pri prevádzkovaní dopravy na dráhe. Oprávnený zamestnanec riadiaci dopravu na dráhe je v zmysle tohto predpisu výpravca. Dopravca na trati s diaľkovo obsluhovaným zabezpečovacím zariadením je riadená. Doprava na trati s diaľkovo obsluhovaným zabezpečovacím zariadením je riadená z jedného miesta výpravcom diaľkovo ovládanej trate. Ďalej len výpravca DOT. Na trati so zjednodušeným riadením dopravy
dispečerom, ktorý v zmysle tohto predpisu plní povinnosti uložené výpravcovi. Obsadenie dopravných zamestnancami riadiacimi dopravu na dráhe je závislé od spôsobu riadenia dopravy a vybavenia dopravní zabezpečovacími zariadeniami. Posun je každý úmyselne a organizovane vykonávaný pohyb dráhových vozidiel okrem jazdy vlaku. Nesprevádzaný posun je posun vykonávaný len ručnou vodičom. Posun medzi dopravňami je každá vedome vykonaná jazda vozidiel na šíru trať, zo šírej trate alebo na šírej trati okrem jazdy vlaku alebo posunu za označník. Posun odrazom je spôsob posunu, pri ktorom sa hnacím dráhovým vozidlom uvedú do pohybu dráhové vozidlá, ktoré k nemu nie sú privesené. Ručná brzda je obsluhovaná z plošiny vozidla a je určená na zabezpečenie vozidiel proti samovoľnému pohybu alebo na znižovanie rýchlosti vozidiel. Zaisťovacia brzda je určená na zabezpečenie vozidiel proti samovoľnému pohybu, napríklad ručná brzda, ustavovacia brzda, páková brzda, pružinová brzda, magnetická brzda s permanentným magnetom a podobne. Prevádzkový poriadok je súhrn údajov o technickom vybavení dopravne alebo celého traťového úseku. Stanovuje spôsob využitia technických zariadení, technologické postupy a zodpovednosť za vykonanie činností podľa ustanovení tohto predpisu. Priecestie je úrovňové kríženie pozemnej komunikácie so železničnou traťou. Priecestné zabezpečovacie zariadenie, ďalej PZZ, alebo priecestné zabezpečovacie zariadenie svetelné, ďalej PZS, je zariadenie na železničnom priecestí, ktoré informuje užívateľa pozemnej komunikácie o stave železničnej prevádzky na priecestí. Stanovená rýchlosť je rýchlosť vlaku stanovená jeho cestovným poriadkom. Najvyššia dovolená rýchlosť vlaku je stanovená rýchlosť obmedzená v danom mieste, na trati, návestiami, písomným rozkazom a konečnou rýchlosťou dráhových vozidiel. Traťová rýchlosť je rýchlosť, ktorou sa smie prechádzať určené miesto na trati, úsek trate a je to v podstate trvalo obmedzená rýchlosť, vyznačená rýchlostníkmi, je uvedená v tabuľkách traťových pomerov. Základná rýchlosť vlaku je rýchlosť jednotlivých druhov vlakov. Vonkajšia strana je pojem pre používanie návesti na vonkajšej krajnej prechádzanej kolaji, dvojkolajnej tratie alebo pri súbehu dvoch viacej kolají. Ručňovodič je zamestnanec schopný a oprávnený viesť hnacie dráhové vozidlo alebo traťový stroj s vlastným pohonom. Dráhové vozidlo je dopravný prostriedok s pohonom alebo bez neho, určený na pohyb dráhových vozidiel na dráhe, na prepravu osôb, zvierat a vecí, na vykonávanie činností súvisiacich s výstavbou a údržbou dráhy alebo s prevádzkovaním dráhy vedený pri svojom pohybe po dráhe. Hnacie dráhové vozidlo HDV je dráhové vozidlo schopné vyvíjať ťažnú a brzdiacu silu na pohyb a brzdenie vlastné či aj iných dráhových vozidiel, prípadne určené aj na prepravu osôb a vecí. Vedúce dráhové vozidlo je HDV, riadiaci vozeň alebo traťový stroj, z ktorého sa ovláda jazda vlaku alebo dráhového vozidla. A riadiaci vozeň je dráhové vozidlo bez vlastného pohonu, z ktorého možno oriadiť a ovládať HDV, jazdu vlaku alebo posunu. Traťový stroj je dráhové vozidlo skonštruované na údržbu, opravu a rekonštrukciu dráhy alebo na kontrolu jej stavu alebo na odstraňovanie následkov nehôd a mimoriadnych udalostí. Ak je traťový stroj vybavený vlastným pohonom, ide o traťový stroj s vlastným pohonom. Vlak je spojená skupina dráhových vozidiel dopravovaná najmenej jedným HDV, prípadne samostatné HDV alebo traťový stroj s vlastným pohonom, označený predpísanými návestiami sprevádzaný vlakovým personálom, ktorý ide podľa cestovného poriadku. Vlaková cesta je úsek koleje v dopravni s kolejovým rozvetvením určený pre danú jazdu vlaku.
Vlakový personál je obsadenie vlaku osobami určenými na vedenie, ručný vodič a sprevádzanie vlaku, sprevádzajúci personál. Ak ho tvoria viaceré osoby, musí byť určená osoba, ktorá ostatné osoby riadi. Sprevádzajúci personál sú osoby určené na sprevádzanie vlaku, vlak vedúci, sprievodca, manipulant, vlakový vozmajster a podobne. Vyhradený železničný obvod je tá časť dráhy, ktorá nie je prístupná verejnosti a musí byť označená. Výhybka je kolejové zariadenie umožňujúce jazdu vozidiel z jednej koleje na druhú bez prerušenia jazdy. Výmena je časť výhybky s pohyblivými jazykmi opierajúcimi sa o opornicu. Predstaviteľná srdcovka je časť výhybky s pohyblivými hrotmi srdcovky, prípadne s pohyblivými kolenovými krídlovými kolenicami. Ďalej len predstaviteľná srdcovka. Odvratná výhybka je výhybka, ktorá tvorí bočnú ochranu jazdnej cesty, pričom jej odvratná poloha je podmienkou pre postavenie príslušnej jazdnej cesty. Samovratná výhybka je výhybka vybavená zariadením na samovratnú činnosť výmen. Výkolajka je zariadenie na kolaji tvoriace bočnú ochranu jazdnej cesty. Pri úmyselnom pohybe vozidiel cez miesto, kde sa nachádza výkolajka, musí byť táto sklopená tak, aby žiadna jej časť nepresahovala úroveň temena hlavy kolajnice. Výhybkár je spoločný názov pre signalistov, dozorcov výhybiek, prípadne aj iných zamestnancov určených prevádzkovým poriadkom na obsluhu výhybiek, okrem výpravcov. Výluka dopravnej služby je stav, keď sa v určitom časovom období vykonáva dopravná služba len v obmedzenom rozsahu alebo sa vôbec nevykonáva, i keď jazdia vlaky. Dopravňa nemusí byť v tomto čase obsadená žiadnym dopravným zamestnancom. Výluka je stav, keď dopravná cesta alebo určená časť jej zariadenia nie je v prevádzke. Pri opravách alebo v prestavbe môžu sa z pravidelnej prevádzky vylúčiť traťové alebo staničné koleje, výhybky, pevné zariadenia, elektrickej trakcie alebo môžu byť vypnuté zabezpečovacie zariadenia, a to celkom alebo len z časti. Výluky môžu byť plánované alebo neplánované. Strážnik oddielu je spoločný názov pre hlásničiara a hradlára. Tabuľky traťových pomerov je pomôcka, ktorú tvorí popis a označenie časti dráhy, traťové úseky a technicko-prevádzkové údaje rozhodujúce pre bezpečné prevádzkovanie dopravy na dráhe. Traťové zabezpečovacie zariadenie, autoblok, automatické hradlo, je traťové zabezpečovacie zariadenie, ktoré sprostredkováva závislosti medzi susednými dopravňami a kontroluje voľnosť celých traťových oddielov, kde je činnosť oddielových návesidel automatická. Súhlas, odhlášku a predhlášku nahradzuje činnosť tohto zariadenia. Obsluhu zamestnancom vyžaduje len zmena smeru udeleného súhlasu. Poloautomatický blok je traťové zabezpečovacie zariadenie vyžadujúce obsluhu zamestnancom. Zabezpečenie jazdy vlaku je súhrn dopravných úkonov na zabezpečenie jazdy vlaku do alebo zo susednej dopravne do určeného miesta na šírej trati a späť, prípadne do určeného miesta na šírej trati alebo z určeného miesta na šírej trati. Nemožné dorozumenie nastáva vtedy, keď je poruchou znemožnené zabezpečiť jazdu vlaku pomocou dostupných hlasových dátových služieb. Súčasne s poruchou traťového zabezpečovacieho zariadenia, pokiaľ je im trať vybavená medzi susednými dopravňami. Jedná sa teda o nemožné dorozumenie medzi výpravcami. Odhláška je správa daná zadnej dopravni predpísaným spôsobom o tom, že celý vlak uvoľnil priestorový oddiel. Ponuka vlaku je predpísané ústne znenie žiadosti výpravcu o súhlas na jazdu vlaku. Predhláška je oznámenie dané predpísaným spôsobom pre prednú dopravňu o jazde vlaku do priľahlého traťového oddielu. Predvídaný odchod vlaku je čas predpokladaného odchodu alebo prechodu vlaku. Prijatie vlaku je predpísané ústne znenie súhlasu výpravcu
na jazdu vlaku. Zábrzdná vzdialenosť je dráha určená na bezpečné zastavenie vlaku. Závorár je spoločný názov zamestnancov, ktorým prináleží obsluha závor, aj miestna núdzová kontrola svetelného priecestného zabezpečovacieho zariadenia a zamestnancov určených na stráženie priecestia, okrem zamestnancov strážiacich priecestie pri posune. Znížená viditeľnosť je viditeľnosť, pri ktorej nie sú na vzdialenosť najmenej 100 metrov zreteľne viditeľné predmety a osoby. V čase od súmraku do svítania, za hmly, sneženia, silného dažďa, v uzavretých neosvetlených priestoroch a podobne. Európsky systém riadenia jazdy vlaku ETCS je európsky vlakový zabezpečovač, ktorý sa skladá z traťovej časti umiestnenej pevne na vhodných miestach pozdĺž trate, balízy a mobilnej časti umiestnené na dráhových vozidlách. Globálny systém mobilnej komunikácie železnice GSMR je určený pre železnice. Vytvára medzinárodne kompatibilné prenosové prostredie vyhradené na prenosy potrebné pre riadenie železničnej dopravy, vrátane signálov a povelov systému ETCS a pre správu dopravnej cesty. Trate vybavené systémom ETCS alebo GSMR sú uvedené v tabuľkách traťových pomerov. Telekomunikačné zariadenie je technické zariadenie na vysielanie, prenos, príjem, prepojenie alebo spracovanie signálov a informácií vo forme obrazu, zvuku alebo dát prostredníctvom vedení rádiovými, optickými alebo inými elektromagnetickými prostriedkami, ako aj pridruženými